Ideme, let's go! A ideme urobiť link. Nemám. To si... Keby by si nevideli, som to takto. Hell, what the hell? Bruh, chill. Daddy, chill. Ticho buď. To je diskotéka, buď tvoje. Ještě diskuju se. Dobře, dám si poučný. Toto. Dobre. Na tej diskotéke, keď niečo nie. 71 rozhodne, to je nič. Blbosť. Potom budem rozdávať možno gemy a petov. Napíšte mi svoje meno do komentárov. Čo, ty načačaš? Áno. Aspoň bola bounty na ňo. Ok. No to je blbosť. To sa dá. Idem si dať potion nejaký. Idem si urobiť... Ok, lebo nám už vypršali potion teraz. Teraz si idem všetky nové equipnúť. To sú iba, aby ste vedeli, takéto peťkové. Tá plus 2,5 milióna laku. Poď, niečo dobre. Poď, huge. 150 000 nový pet. 1 zo 4 miliónov. Sorry, openujeme s kámošom, dobre. Poď. Ja som mohol mať jedno z 350 miliónov. Poď vajíčkovú animáciu. My sme mali párkrát. Jaký Silver Mouse, či čo to tam bolo napísané. Ja neviem, ja to mám 347 zlatých, ja si tu... Ale aspoň nový. Blbosti padajú. Poď, huge. Dobre, už nám to vypršalo, nevadí. Ideme kúpiť ďalšie. Do trading plazy. Idem. Huge. 50 000 pet. Ale ty musíš mať vajíčkovú animáciu, aby si tam mal huge. Ja viem. Dobre. Oni sú noví hugeovia. Vieš, že je Titanic pet? Žiadny huge duriči. Nie, nepadá, to je hovno. Keď mi pošlete nejakých, tak vám dám niečo. Posielajte tieto peťkové a tak, prosím, keď tak. 100 miliónov, poď, Míša, upgradneme. Bude sa to 3 hodiny. Poď. To mám všetko. Ja si rád upgradeol nejaký poušnicu. To je predražené, to som nekupoval. Ale poušni má skoro všetky do ryti. To je jaké drahé 300 miliónov, dobre. 24 000, ok. Tak kúpime si len týchto. Áno. Čo ty milióny teraz? Vykúpim asi čo najviac, budem vedieť, no 10. Za deň budem veľmi rád, aby som mohol ďalej nakupovať a aby som mohol robiť ďalšie takéto openingy. 10 miliónov, ok.
keby ste sa pýtali, všetky tí petovia mi padli. Nejsem pay to win. Kde som mal od kamoša. Nejsem pay to win. OK. Tak. 3 milióny, ne, vôbec. Dobre, ideme od toho. Ja idem do Trading Plaza. Potom možno. Vajíčková animácia, prosím. Veľa ovoce, tak si dám rainbow ovoci. Vajíčkovú animáciu, prosím, vajíčkovú animáciu. No neviem, či tam budeš mať Janiskovú animáciu, ale na to je malá šanca. A MG Fitman to kokos tam má... Čo, ja som mal vajíčkovú animáciu už asi 3-krát. Reálne? 31 miliónov, nice. Kometa Agony. Nice, konečne niečo také, čo sa dá. Bol to nový pet, čiže. Nice, Kometa Agony. Prečo? Kitchun Fuchs. Mne furt nejaká mačka padá. Dobre, to už máme všetko, tak dáme ešte týchto pár slabších. Už no. To si robíš. Zasa, Kitchun, Fox. Kometa Agony. Shiny. Poď. 25 000 person dog. Iba 2 milióny. Týchto budem rozdávať, ľudia. Tak poď 5 000. Nič. 550 000 dog. Nejaký. Poď. Vajíčková animácia! Poď! Vajíčková animácia. Poď, čo tam bude. 110 miliónov! Nice, pekná. Nice. Tak ľudia, týmto by sme to ukončili. Padli nám v pohode peti, za to som rád. Nice. Dobre. Čaute ľudia, u ďalšieho videa. Čau.